V druhom videu, kde sa venujeme otázkam, si ukážeme rozdiel medzi síce použitým rovnakým slovesom, aj tu na help, aj tu na help, ale bude iný slovosled a teda bude sa meniť aj význam. Who will you help in a campaign? This is you and this is candidate number 12. And the question is, otázka, who will you help? Komu pomôžeš v kampani? Pomôžeš Janovi X alebo niekomu? pretože sa nachádza osoba medzi pomocným a hlavným slovesom, who will you help, tak to nie je nominatív. Pýtame sa komu čomu, je to datív v našom prípade. Teda ak máme osobu medzi týmito dvoma slovesami, nemôže to byť nominatív. Komu pomôžeš? Who will you help in a campaign? Problem? I don't think so. Druhá veta. Who will help you in a campaign? This is you, you are running for a president. And who will help you? Kto pomôže tebe? A lot of voters, maybe, a lot of young people, I don't know, distributors, whoever. Kto pomôže tebe? Je to nominatív, lebo medzi pomocným a hlavným slovesom nie je žiadna osoba. Nachádza sa tu síce to zámeno, čo je OK, ale nemá funkciu podmetu vo vete, nie je to tá osoba, ktorá vykonáva dej. Teda, kto pomôže tebe? Tu funkciu tohto zámena, ktoré tu nie je, ak sa pozriete, ktoré tam predtým bolo, prevzalo práve to opytovacie zámeno. Who will help you? Kto pomôže tebe? Kto čo? Je to nominatív. Pre lepší prehľad porovnáme si obidve vety. Who will you help? Komu pomôžeš ty? Dej vykonávaš ty? Komu pomôžeš ty? A who will help you? Kto pomôže tebe? Teda dej vykonáva niekto neznámy a práve to sa pýtame. Who will help you? Myslím, že tá pozícia je jasná teda nominatív, who will help you, a hociaký iný pad v našom prípade datív, osoba tu bude. Pozrieme sa teraz na neživotné, teda nie osoby, ale nejaké činnosti alebo nejaké veci. Cause znamená spôsobiť niečo. Prvá veta, what will the earthquake cause? Teda, čo to zemetrasenie spôsobí, hej, aké budú následky? zničené budovy, veľa mŕtvych a tak ďalej, rozbité cesty. What will the earthquake cause? Medzi pomocným a hlavným slovesom sa nachádza osoba, v našom prípade zemetrasenie, the earthquake, a to znamená, že tá otázka nemôže byť v nominatíve. What will the earthquake cause? Teda koho čo spôsobí zemetrasenie? Aké budú následky? Koho čo? Je to akuzatív. Koho čo spôsobí zemetrasenie? I don't know, buildings are going to fall down and lots of people will die. Pýtame sa na akuzatív. Rovnaké sloveso, iný slovosled a toto už bude nominatív. What will cause the earthquake? Kto čo spôsobí zemetrasenie? Tektonická porucha v zeme alebo pohyby tektonických dosiek alebo neviem, lávová magmatická činnosť? Teda nominatív, kto čo spôsobí zemetrasenie. Medzi pomocným a hlavným nie, žiadne, žiadny podmet, žiadna osoba. Nič. Tu funkciu toho podmetu prevzal v podstate toto what, to opitovacie zámeno. Teda čo spôsobí to zametrasenie? Odpoveď, tektonická porucha. Napríklad pre porovnanie, what will the earthquake cause? Vidíme, kde je tá osoba. What will cause the earthquake? Žiadna osoba, lebo tú funkciu prevzal práve toto zámeno. Úloha pre vás. Usporiadať slova, aby vznikla takáto veda. Who will invite you to dinner? Teda, kto ťa pozve na večeru? Kto čo, kto to spraví, je to nominatív. Who will invite you to dinner? Medzi pomocným a hlavným nie je žiadna osoba, práve preto, lebo je to nominatív. Pýtam sa na to, kto ten dej bude vykonávať. Who will invite you to dinner? Druhej vete, koho pozveš na večeru? Who will you invite to dinner? Koho čo? Už to nie je nominatív, koho čo, alebo koho čo, hej. Čiže who will you invite to dinner? Medzi pomocným a hlavným slovesom sa nachádza osoba, lebo, nepýtam sa, kto to vykonáva, viem, že teda činnosť vykonávaš ty, a teda who will you invite, koho ty pozveš na tú večeru, ty si vyberieš, spravíš zoznam a ľudí pozveš. Pretože to nie je nominatív, musí byť medzi pomocným a hlavným slovesom, nejaká osoba, v našom prípade zámeno. Odporúčam pretvičiť v smart testoch.